Dobrý deň! V tomto videonávode si ukážeme, ako importovať zásielky prostredníctvom Excelu zo ShopTetu do systému Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke ShopTetu. V bočnom menu prejdeme do sekcie Prepojenie a klikneme na podstránku Paketa. Tento krok je určený len pre používateľov služby Paketa. Ak paketu nevyužívate, môžete ho preskočiť. Klikneme na tlačidlo Som zaregistrovaný a vyplníme kolónku API kľúč. Pokiaľ máte API kľúč zadaný, ponechajte ho bez zmeny. Ak API kľúč nemáte, použite kľúč uvedený v popise videa. Následne klikneme na tlačidlo Uložiť. V bočnom menu prejdeme do sekcie Objednávky a otvoríme podstránku Export. V tomto kroku budeme vytvárať export pre spoločnosť Point Business, kliknutím na tlačidlo Vytvoriť vlastný export. Zobrazí sa nám formulár, v ktorom nastavíme parametre šablóny exportu zásielok. Zvolíme možnosť prázdnej, formát CSV a názov Point Business. Potvrdíme kliknutím na tlačidlo Uložiť. Teraz vyplníme detail šablóny. Zrušíme možnosť uzavrieť jednotlivé hodnoty medzi znakmi, odškrtneme exportovať jednotlivé položky objednávky a zaškrtneme kódovanie UTF-8. Ako oddelovač 10 čísiel zvolíme bodku a klikneme na tlačidlo Uložiť. Následne prejdeme na koniec stránky a klikneme na tlačidlo Pridať, čím do šablóny vložíme nové pole. V kolónke Skupina vyberieme možnosť Focus Deli. V kolónke Vlastnosť zvolíme kód dopravy a klikneme na tlačidlo Uložiť. V kolónke Exportovať ako vpíšeme Carrier PID a opäť potvrdíme cez tlačidlo Uložiť. Podobným postupom budeme pridávať všetky ďalšie polia potrebné pre správne fungovanie exportu. Je dôležité postupovať presne podľa krokov uvedených vo videu a po každej novej úprave kliknúť na tlačidlo Uložiť.
pridaní všetkých požadovaných polí prejdeme v bočnom menu späť do sekcie Export a vyberieme možnosť Point Business. V tejto chvíli môžeme exportovať všetky zásielky naraz kliknutím na tlačidlo Exportovať. Ak chceme exportovať len vybrané zásielky, prejdeme do sekcie Prehľad, označíme požadované objednávky a v poli Funkcia zvolíme možnosť Export Point Business CSV. Po stiahnutí súboru sa presunieme do systému Point Business. Z bočnom menu prejdeme do sekcie Zásielka a klikneme na podstránku Import zásielok. Po zobrazení rozhrania vyberieme profil odosielateľa a nahráme nami vytvorený CSV súbor s exportovanými zásielkami. Potvrdíme súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a klikneme na tlačidlo Nahrať súbor. Po nahratí súboru sa automaticky presunieme do sekcie Rozpracované zásielky, kde je možné zásielky ďalej upraviť a následne ich podať